Prvý žalm. Blahoslavený, kto nechodí podľa rady ničomníkov, na ceste hriešných nestojí a nesadne, kde sedí posmievač. V zákone Božom sa mu zalúbilo a dňom i nocou o ňom premýšľa. Ako strom bude pri vodách zasadený, čo načas nesie úrodu a nezhadzuje listy, a pod rukou mu dielo rozkvitá. Však Boha prázdny kdeže? Tých ako plevy porozvieva vietor. Tí neobstoja na súde, neprejde kruhom spravodlivých hriešných. Lebo Boh stráži cesty spravodlivých, no cesta zlých sa končí v záhube.